www.topstar.sk. Maja Miezgu si mnohí z nás spájajú so skvelým rodinným seriálom Naši, kde hrá milujúceho otca a verného manžela. Dnes večer sa ale karta obrátia a v sitcome Deluxe stvárni záletníka. A čo? Vášeň! Veď tú vášeň, ktorá je medzi nami. Vášeň, jasné. Teraz som to mal na jazyku. Veru, takýto náruživý milenec je Majo Miezga v seriáli Deluxe. Hrám tam takého záletníka, takého neverníka, ktorý vlastne príde do toho hotela a vlastne si tam užiť. A samozrejme, ja tam zase ale aj moju ženu na niečo načapám, takže asi o toto tam ide. Ty s ňou stále spávaš? Nie. Tak prečo mi to povedala v reštike? Ja myslím, že keď niekedy dobieza v posteli. Klamár! A mňa si obľuboval, že to medzi vami dávno nefunguje. Milenku a manželku mu hrá Lucia Šipošová a Dominika Kavašová. Majo si úlohu záletníka užíval. Jediné, čo mu prekážalo, boli skoré ranné nástupy na plac. Moja postava bola taká, aby som povedal, taká excentrická. To znamená, že ráno o 5:30 hrať takého, ktorý behá z izby do izby a neviem čo všetko, tak to sa musí človek rýchlo zobudiť. Keby mi niekto povedal, že za to, že si vrznem, budem v hoteli roznášať kávu. Tak mu poviem, že sa zbrázil. Erika Barkolová, televízia.